Vítajte pri prvej epizóde nášho nového podcastu účtovníctva Datalink. Budeme sa venovať účtovníctvu, daniam a všetkému, čo podnikateľov aj firmy na Slovensku zaujíma. Začíname poriadne horúcou témou transakčná daň. Začne platiť už o pár dní a dotkne sa všetkých podnikateľov, ktorí posielajú peniaze z účtu na účet. Čo to presne transakčná daň znamená, na čo si dať pozor, to rozoberieme s našou hlavnou účtovníčkou a daňovou poradkyňou účtovníctva Datalink Veronikou Kajsovou. Veronika, vítajte. Ďakujem, dobrý deň. Veronika, ideme rovno na vec. Čo to znamená transakčná daň a koho sa najviac dotkne? Transakčnú daň nám zaviedol zákon o daní z finančných transakcií, ktorý vlastne už nadobudol účinnosť 1. januára 2025, ale prvým zdaňovacím obdobím bude teraz apríl. Ide vlastne o daň, ktorú budú platiť všetky fyzické osoby, podnikatelia a všetky právnické osoby, ktoré majú zriadený podnikateľský účet, z ktorého uskutočňujú bankové prevody. V podstate sa bude týkať každého, kto vykonáva prostredníctvom svojho bankového účtu platobné transakcie. A ak niekto podniká, ale nie je klasický živnostník ani firma, ako je to v tomto prípade? Pri tomto treba rozlišovať, či vlastne ide o fyzickú osobu podnikateľa alebo o právnickú osobu. Fyzickou osobou podnikateľom je vlastne každý klasický živnostník, ktorý vykonáva svoju činnosť na základe živnostenského oprávnenia. Poznáme ale aj podnikateľov, ktorí nepodnikajú na základe živnostenského oprávnenia, ale podľa iných osobitných predpisov. To sú všetci súkromní lekári, súkromní veterinári, lekárnici, notári, napadajú ma taxikári, daňoví poradcovia, auditori. Tí nemajú klasické živnostenské oprávnenie, nezakladajú si živnosť vlastne, ale takisto podnikajú, sú podnikateľmi a taktiež podnikateľom je samostatný hospodáriaci roľník. Potom máme zase ale skupinu fyzických osôb, ktorí získavajú príjem, ale nepovažujú sa za podnikateľov. Ak napríklad prenajímate nehnuteľnosť, tak vlastne vy sa nepovažujete za podnikateľa, takže vás sa táto transakčná daň týkať nebude. Takisto sa nebude týkať ani napríklad umelcov, ktorí či už majú aktívne príjmy alebo pasívne príjmy. Čo ma tak ešte napadá, tak napríklad príležitostný príjem z nejakého prenajmu nehnuteľnosti, z nejakej poľnohospodárskej výroby, osoby, ktoré sú asistentami ZTP osôb, tak vlastne tento nebude spadať pod túto transakčnú daň, lebo nejde o klasického podnikateľa. To znamená to, že ak nie som podnikateľ, ale prenajímam ten byt alebo predávam občas nejaké umelecké diela, tak táto transakčná daň sa ma netýka. Táto transakčná daň sa ma netýka, ale máme napríklad situáciu, že prenajímam nehnuteľnosť, ale mám založenú tú živnosť, tak mala by som si urobiť v tom poriadok a ideálne je mať jeden účet pre tú živnosť, z ktorej mi bude sťahovaná tá transakčná daň a z druhého účtu, kde bude chodiť príjem z nehnuteľnosti, tak tam vlastne budem to dostávať na bežný účet, ktorý nebude podliehať transakčnej dani. No ale ak podnikateľ nemá špeciálny transakčný účet a platí firemné veci z bežného, môže mať teda problém? Môže, aj bude. Povinnosťou pre všetkých živnostníkov je vlastne zriadiť si maximálne do 31. marca tzv. Transakčný účet, z ktorého vlastne bude tá transakčná daň sťahovaná. Zákon o daní z finančných transakcií hovorí, že každý podnikateľ, fyzická osoba, ktorá vykonáva nejaký bankový prevod, tak už je povinná mať tento účet. Čiže vy by ste fakt museli fungovať tak, že úplne všetko platíte v hotovosti. Podnikateľ je povinný mať účet k 31. marcu 2025, čiže keď on vykonáva nejakú finančnú transakciu, ktorá sa týka podnikania, tak on vlastne ten účet musí mať, musí si ho zriadiť. Ak si ho nezriadí, tak mu vlastne hrozí pokuta od 30 eur do 3000 eur. Aj opakovane, pokiaľ daňový úrad príde na to, že si nesplnil svoju povinnosť aj druhýkrát, tak on môže uložiť tú pokutu aj druhýkrát. Koľko nás bude stáť teda firmy podnikateľov transakčná daň? Základná sadzba, ktorá je vlastne pri tejto transakčnej dani, je 0,4% pri klasickom bankovom prevode. Čiže keď ja uskutočním bankový prevod zo svojho účtu, tak vlastne zo sumy, ktorú ja posielam, tak mi ešte banka stiahne 0,4%. Táto vlastne sadzba alebo
táto suma je limitovaná sumou 40 eur, čiže ak to už bude viacej ako 10 000 eur, tak vlastne vždy to už bude iba tých 40 eur. Pri bankových výberoch z bankomatu alebo na pobočke, tak tam je vlastne sadzba 0,8%. Tento výber nemá limit, tam vlastne akú sumu ja vyberiem, tak 0,8% z tejto danej sumy mi banka ešte stiahne. A čo sa týka, ešte existujú takzvané, že preúčtované náklady, to budú vlastne všetky platby, ktoré za mňa ako keby zaplatí niekto iný. Čiže môže sa stať, a aj sa v praxi často stáva, že konateľ si zaplatí zo svojho súkromného účtu nejakú faktúru, väčšinou omylom, alebo môže sa stať, že nemá bankové prostriedky na účte, tak vlastne to sa berie ako preúčtovaný náklad a ja vlastne v tej danej chvíli, keď ja mu tú sumu vraciam na jeho účet, tak vlastne ide o preúčtovaný náklad, kde ja vlastne zaplatím, banka mi stiahne tú transakčnú daň z toho môjho účtu, ale tým, že on zaplatil tú faktúru zo svojho súkromného účtu, tak vlastne ja som povinná podať daňové priznanie, lebo nerealizovala som ako keby tú platbu ja samostatne, ale uskutočnil ju on za mňa. Čiže to je taká komplikácia hlavne pre tých, ktorí kombinujú súkromné platby s firemnými, lebo tam vzniká potom veľké administratívne zaťaženie. To je asi taký najväčší problém, čo sa týka tej transakčnej dani z nášho pohľadu, lebo tých prípadov je fakt, že veľa. A sú aj výnimky, ktorí platiť transakčnú daň nebudú musieť? Koho sa to týka? Ide o výnimky, ktoré sú definované zákonom, že tieto nebudú platiť transakčnú daň, ako je napríklad sociálna poisťovňa, vyššie územné celky, mesta, obce, školy alebo školské zariadenia, ale musia platiť do systému škôl a školských zariadení, čiže keď máme súkromnú školu, ktorá je klasická napríklad, že SROčka, tak vlastne tej sa to netýka, tá bude transakčnú daň klasicky platiť. Sú to napríklad cirkvi, nadácie, občianske združenia a takto podobne. Tam by som chcela zdôrazniť, že vlastne ak ide o organizáciu, ktorá patrí medzi tieto výnimky, tak ona má vlastne povinnosť zo zákona oznámiť svojej banke, že patrím medzi tie výnimky. Čiže ak som nejaké občianske združenie, ktoré sa venujem športu napríklad, tak vlastne mala by som navštíviť tú svoju banku a oznámiť jej, že som to občianske združenie, nesťahujte mi z môjho účtu tú transakčnú daň. Ak to tak neurobí, tak vlastne banka jej po 1.4. bude tú transakčnú daň sťahovať s tým, že spätne si to už pýtať neviem, čiže keď to oznámim banke napríklad, že 1.5. až, tak za ten 4. mesiac mi banka transakčnú daň bude sťahovať a vlastne až od toho 2.5. deň po oznámení sa už bude považovať tento účet za nie transakčný v podstate. Každá banka to má inak, niektoré na to majú elektronický formulár, niekde treba prísť osobne, treba sa informovať vo svojej banke, lebo čas sa kráti, čiže potrebuje to stihnúť do 31.3. tá organizácia, aby teda nespadala vôbec pod tú transakčnú daň a mnohokrát sa stáva, že ešte banky ani teraz nevedia, ako to majú riešené, takže treba aj ich v podstate s tým naháňať. A stretávate sa s tým, že napríklad Veronika, poraď mi, ako sa vyhnem tejto dani? Stretávam sa s tým bežne, ale väčšinou ide o rady, ktoré sa nezakladajú ako keby na pravdivosti. Napríklad rada typu, že založím si účet v zahraničnej banke, tak v podstate nie je pravdivá, lebo ja keď si založím účet v zahraničnej banke, ktorá mi tú transakčnú daň nestiahne, lebo nie je povinná, tak ja si vlastne tú daň musím odviesť sama. Čiže musí mi ten účtovník tú daň vyrátať a musí mi podať oznámenie a musím tú daň sama zaplatiť. Čiže zase ide o administratívnu náročnosť. Čo by som mohla tak možno odporúčiť, tak akože radí sa hlavne fyzickým osobám, ktorí si uplatňujú paušálne výdavky, tak vlastne mať založený účet v tej istej banke. Čiže ja keď vlastne už prevediem ten svoj príjem už na svoj fyzický obyčajný účet, tak vlastne už z toho môžem platiť svoje výdavky bežne bez toho, aby podliehali transakčnej dani. Upozorňujem ale, že pokiaľ mám výdavky, ktoré súvisia s podnikaním, ja neviem, napríklad faktúru za telefón, ktorú mám vystavený na moje IČO, alebo internet, alebo nájom,
tak vlastne mala by som ho platiť z transakčného účtu, lebo súvisí s podnikaním. A zákon je tak postavený, že pokiaľ ja mám nejaký výdavok, ktorý súvisí s podnikaním, tak je predmetom tej transakčnej dane. Lebo už som sa stretla aj s takými radami, že prevedte si všetko na bežný účet, odtiaľ všetko platia, ale nie je to až celkom tak pravdivé. A potom ďalšie rady sú také ale iba klasické. No, čo najviac používať hotovosť, pokiaľ je to možné. Sú odvetvia, kde je to možné viac. Napríklad úhrada poštovou poukážkou sa nepovažuje v podstate za finančnú transakciu, lebo platíme to v hotovosti. Takže pre niekoho je aj toto možno reálne, možné. Ale tá transakčná daň nás ovplyvní všetkých podnikateľov. Dobre, ďakujem veľmi pekne Veronike za odborné a také jasné vysvetlenie. Ak máte akékoľvek otázky ohľadom transakčnej dane, ale aj iného účtovníctva, daňového poradenstva, Veronika je ten správny človek, ktorá má síce toho až, ale má okolo seba svoj tým, ktorý určite odpovie na to, čo chcete a dajte nám vedieť do komentárov. A ďakujem Veronike, že prišla sem do podcastu. A ja ďakujem.